Niekedy sa človek pýta, prečo na nás útočia a prečo nás ohovárajú. Prečo sa snažia našu cestu zničiť a náš cieľ zahubiť. Čo ich k tomu vedie a čo je ich cesta? No odpoveď je veľmi jednoduchá. Lebo oni nemajú svoju cestu a svoj cieľ. Cieľ, ktorý nám tu nechali predkovia. Jediné, čo vedia, je ubližovať druhým, krivdiť a ohovárať. Ako môžete vidieť, nepotrebujeme my nikoho ohovárať ani šíriť proti nemu zlo. A to len z jedného dôvodu, že za nami je vidieť prácu, činy a skutky. A za nimi sú len prázdne slova. Prázdne slova, ohovárania, krivda, nevraživosť. A rozdeľovať národ, rozdeľovať ľudí a súdiť ľudí. A to len preto, lebo ich chamtivosť nemá hranice. A všetko vážia len na hodnotu peňazí a nie na hodnotu človeka a srdca. Hodnotu, kultúru, tradície. Všetko, čo tu máme. Takže odkaz pre tých, čo šíria proti nám zlo, ohovárajú nás. Chlapci, máte smolu, lebo s nami je Boh a s nami je pravda. A vedzte, že pravda zvíťazí.